Ťažko rozluštiteľné témy odľahčeným spôsobom od odborníkov s vášňou pre farmaceutické právo. Čo nás prekvapilo? O čom by ste určite mali vedieť a čo nás pri čítaní zákona rozosmialo? Vítajte pri počúvaní podcastu Pharma Update. Budeme sa snažiť vás neuspať, ale naopak inšpirovať naším pohľadom na vec. V úvode podcastu sa doktor Ivan Humeník porozprával o očkovaní v lekárniach s doktorkou Miroslavou Sobkovou, viceprezidentkou Slovenskej lekárnickej komory, prodekankou pre spoluprácu s praxou, špecializačné štúdium a informačné technológie Farmaceutickej fakulty Univerzity Komenského v Bratislave a zároveň odbornou zástupkyňou fakultnej lekárne. Ak tomu dobre rozumiem, tak síce máme v zákone nejakú základnú úpravu, ktorá by mala byť účinná od 1.1., ale ja som ešte nikde nenašiel veci, ktoré by sa týkali vlastne tých požiadaviek v rámci certifikovanej pracovnej činnosti. Ako to vlastne teraz je? Predtým, ako vôbec bola tá novela schválená, tak my sme požiadali o vyjadrenie akreditačnú komisiu ministerstva zdravotníctva, že my sme vlastne dostali stanovisko, že pokiaľ nie je teda legislatívne umožnené vykonávať očkovanie farmaceutmi, tak nebudú ako keby riešiť toto očkovanie s nami. Tak preto my sme zatiaľ, ani nie je nikde publikovaný minimálny štandard pre certifikovanú pracovnú činnosť a momentálne je to vo fáze, že je tento štandard pripravený a je poslaný vlastne na prerokovanie tejto akreditačnej komisii ministerstva zdravotníctva pre vzdelávanie zdravotníckych pracovníkov. Len teda neviem vám povedať v tejto chvíli, že kedy bude tá komisia zasadať a aký bude výsledok toho rokovania. Ale keďže jednou z tých podmienok bolo, aby sme mali legislatívnu oporu, táto podmienka je splnená a my teraz budeme čakať, teda nech možno vecne a obsahovo prejdeme náplň toho minimálneho štandardu, aby sme vlastne mohli postúpiť ďalej. Ak budeme mať schválený minimálny štandard akreditačnou komisiou ministerstva zdravotníctva, tak farmaceutická fakulta ako vzdelávacia ustanovizeň pripraví akreditačný spis a tento dáme na posúdenie a schválenie a až následne vlastne bude umožnené vykonávať školenie farmaceutov. To znamená, že v takom prípade sa to dostane vlastne do nariadenia vlády, že potom ako vlastne certifikovaná pracovná činnosť. Áno. OK. Dobre, lebo som bol trošku z toho taký zmetený, že vlastne už to tu máme a nenašiel som to vlastne v nariadení, takže som úplne nevedel, že... Ale tak som asi aj predpokladal, že niekde takto to vlastne zostalo zabrzdené na kopci hradnom. Teda nie na hradnom, ale na inom kopci. Áno, ono to aj takto bolo diskutované, aj keď sme sa teda bavili na viacerých úrovniach alebo na tých rozporových konaniach, tak oni všetci, že no dobre, ukážte nám akreditačný spis, ale nie je možné pripravať akreditačný spis, keď sme v tej chvíli ani nevedeli, či vôbec taká akcia bude. A prišlo nám to úplne zbytočné míňať energiu a čas na prípravu rozsiahleho spisu, lebo viem podľa inej akreditácie, čo máme na fakulte, že čo to obnáša. Čiže tá postupnosť bola taká, že pokiaľ teda bude zákon, tak sa upravia aj podzákonné normy a zároveň sa bude pripravovať akreditácia. Dobre. A potom ešte druhá otázka na upresnenie. To znamená, že asi podobný scenár je aj v otázkach tých priestorových materiálnych predpokladov, ktoré musia byť splnené, ktoré asi teda by mali ísť do vyhlášky o správnej lekárenskej praxe, že? Tak, presne tak. Tá vyhláška momentálne práve teraz je v procese prípravy. My komunikujeme s ministerstvom zdravotníctva aj so štátnym ústavom pre kontrolu liečiv a tá vyhláška alebo novela vyhlášky by mala byť niekedy začiatkom budúceho roku. Si presnejšie bude vedieť odpovedať ministerstvo zdravotníctva, ale teda záujem je, že čím skôr vlastne túto kompetenciu upraviť vyhláškou o správnej lekárenskej praxi, lebo tiež niekedy možno ešte na úvod, aj keď sme to stretali v rámci tej expertnej pracovnej skupiny aj s vami, tak sa vlastne diskutovalo o tom, že by vznikla samostatná vyhláška, ale to sme sa potom aj zhodli aj s lekárskou obcou, že by to bolo zbytočné, pokiaľ máme vyhlášku o správnej lekárenskej praxi, vieme to upraviť tam. A myslím, že je ešte nejaká vyhláška 585, lebo si nepamätám rok, čo sa týka ambulantného sektoru, tak tam nejaké veci, či sa budú preberať, alebo sa bude nejako... vykonávajúci predpis k očkovaniam. To je pravda, to je vlastne v zákonu o ochrane verejného zdravia. Takže aj tam by sa malo niečo premietnúť. Jasné, rozumiem. Áno.
Dobre, a ako kolegovia a kolegyne lekárnici, je nejaký záujem, že už to rezonuje u vás vo vašich kruhoch, alebo ako to oni vnímajú, tieto príležitosti? Máme veľa otázok na túto tému. Viacerí sa chcú už pripravovať, keďže súčasťou návrhu minimálneho štandardu je podmienka absolvovať ten akreditovaný kurz neodkladná podpora životných funkcií. Vôbec mohol farmaceut sa uchádzať o zaradenie do tejto certifikačnej prípravy, tak viacero lekárnikov sa už informuje, že teda či to majú absolvovať tú neodkladnú podporu životných funkcií, alebo teda majú absolvované, či im to ešte bude platiť, čo ešte iné musia urobiť, napríklad tých priestorových požiadaviek, ako bude potrebné urobiť nejaké úpravy. Čiže záujem my evidujeme, že je, len potrebujeme pripraviť aj to legislatívne prostredie, aby sme sa vedeli o to oprieť, že toto je už vydané, účinné a tým pádom môžeme podľa toho postupovať. Doktorka Snopková v úvode vysvetlila, ako je to vlastne s procesom, čo sa týka očkovania v lekárniach. Prejdeme k samotným praktickým radám a povedzme si, kde sa bude môcť očkovať a proti čomu. To sú úplne kľúčové otázky, Maroš, pretože v podstate, ak nás počúvajú zástupcovia farmafiriem, ktorí majú očkovacie látky, tak samozrejme, že to je úplne že základ. Tak tá právna úprava začína veľmi tak jednoducho. Hej. Je to veľmi významný krok, ale je tak vlastne, by som povedal, že kúskovaný. Očkovať sa v zmysle zákona v lekárniach môže len proti chrípke. To je podstatné. To znamená, firmy, ktoré majú iné očkovacie látky, pre nich lekáreň stále ešte úplne nie je vlastne možno, že tým adresátom. Pre tých, ktorí majú očkovacie látky proti chrípke, už by mali zbystriť pozornosť, pretože je to príležitosť. Je možné, že sa to rozšíri aj na tie iné vakcíny? Ťažko predpokladať, ono je to v podstate odborná otázka, ktorá sa týka aj posúdenia prípadných možno nežiaducich účinkov, rizík, toho, či ten lekárnik, teda farmaceut, bude schopný možno posúdiť to, či ten pacient je vhodný na podanie očkovacie látky, či to už naozaj nebude narážať na to, že tu nebude vedieť ako keby v tom krátkom období takúto rozsiahlu odbornú spôsobilosť nadobudnúť. Takže toto je možno že ďalšia dobrá otázka pre našich expertov zo Slovenskej lekárnickej komory. Aké povinnosti budú mať lekárne, čo sa týka akože administratívne, ale aj možno aj nejakú zmenu priestorov? Určite áno. Pretože je to naozaj, naozaj to vnímajme tak, že to očkovanie je úplne novum pre lekáreň. Doteraz lekáreň takýto výkon vo vzťahu ku pacientovi, ku klientovi nerobila. Hej. Oni samozrejme robia mnohé odborné činnosti, napríklad individuálnu prípravu liekov a tak ďalej, ale to, že by niečo vpravovali priamo do tela pacienta, to je absolútna novinka. A preto vlastne aj tie právne predpisy, ktoré sú stále ešte v príprave, to je veľmi zaujímavá vec, lebo vlastne od 1.1.2024 sa formálne dá očkovať, ale prakticky sa nedá, pretože jednoducho ešte stále nie sú prijaté tie podmienky na tú odbornú spôsobilosť, nie sú stále prijaté podmienky na priestorové materiálne vybavenie lekárne, je to v príprave, ale tak ako sa pýtaš, toto budú veci, ktoré lekárne, ktoré budú chcieť očkovať, budú musieť mať naplnené. Takže treba počkať vlastne na tie predpisy, ako je vyhláška o správnej lekárenskej praxi a takisto aj to nariadenie vlády, ktoré hovorí o tých požiadavkách na tú certifikovanú pracovnú činnosť. Čiže lekárnici budú musieť mať absolvované nejaké vzdelanie. Áno, presne tak. Čo si pamätám ešte z tej expertnej skupiny, kde som mal príležitosť byť aj členom, tak v tom úvode sa hovorilo o tom trvaní okolo roka. To znamená, že počas toho vzdelávania očkovať nebudú môcť? Áno, je to tak. Takže reálne sa začne očkovať v lekárniach niekedy v roku 2025? Vyzerá to tak, ako hovoríš, pretože budú musieť byť predtým splnené všetky tie podmienky, aj tie odborné, aj tie priestorové. Predpokladám, že hlavne ten čas zaberie príprava farmaceutov na to, aby to mohli robiť. Čiže kým sa budú lekárnici vzdelávať, tak tí majitelia lekárni môžu pripraviť, maľovať, robiť priečky. Áno, a všetko si to zabezpečiť. Tak ďalej. Čo to pre nich znamená? V čom vidíš ty výhodu, že tie lekárne budú môcť očkovať? No, je to určite rozšírenie ich kompetencie. Samozrejme by sme mohli hovoriť o otázkach toho, že ako preventívne to môže pomôcť populácii, ako to môže možno zmeniť ako keby aj zvyklosť pacientov. Doteraz chodili len k lekárovi pre tieto výkony, zrazu budú môcť chodiť k lekárnikovi. A uvidíme, čo to urobí, ale ja tam vidím možnosť obrovskej zmeny. Ja by som sa možno na to pozrel tak, že čo to môže priniesť pre farmaceutické firmy, ktoré majú očkovacie látky na chrípku. A tu tiež vidím, že stojí, a ja verím, že určite si už sadli, hneď ako tá zmena prišla,
a ak si nesadli, určite nech si sadnú a nech dúmajú, pretože zober si to tak, že potenciálne tu máme, ja neviem koľko je, 1400 lekární na Slovensku, potenciálne 1400 nových spotov, kde sa budú môcť ľudia zaočkovať. To si zober, to je akože to je obrovské pemzum možných príležitostí a to zahŕňa aj to možno, aby tie firmy tu tieto... A to znamená, že tie firmy by mohli zvažovať, že ako túto vec komunikovať tým lekárňam, s ktorými sú v kontakte. Keď som o tom uvažoval, zober si dneska, zákon o reklame upravuje očkovacie kampane, ktoré keď sú odsúhlasené ministerstvom, tak ten držiteľ registrácie to môže dať do správ, akože do televízie, môže jednoducho k tomu robiť, hoci ide o vlastne látky na predpis. A čo lekáreň môže to urobiť taktiež? No samozrejme, že áno, aj lekáreň môže robiť reklamu. Asi sama to robiť nebude, pretože je to predovšetkým v záujme toho držiteľa registrácie, ale tá kooperácia tam môže nastať. Aj v rámci tých očkovacích kampaní môže minimálne zaznieť informácie, že pacienti pozor, už nielen u vášho lekára, ale nech sa páči, už môžete navštíviť aj svojho lekárnika. A s týmto sa dá si myslím, že veľmi, veľmi pekne pracovať. Napadla mi taká záľudná otázka, že či sa lekári budú chcieť vzdať takýchto pacientov, ktorí k ním pravidelne chodia, alebo za ten výkon niečo majú zaplatené. Čiže môžeme hovoriť, že ich to odľahčí, ale zase ich to pripraví o nejaké peniaze. Čiže ako to vidíš ty? Bude to taký konkurenčný boj? Je to možné. Ja teraz ani neviem akože naozaj posúdiť, že akú hodnotu ten výkon toho očkovania má u poskytovateľa zdravotnej starostlivosti a nakoľko je to ako keby zaujímavý segment pre poskytovateľa. To je dobrá otázka. Ešte aby sme povedali, pozor, ono to nie je úplne tak jednoduché v tom zákone, čo sa týka režimu, pretože my sme si povedali, že očkovať sa môže proti chrípke, ale ešte sme nepovedali, že len u pacienta, ktorý má viac ako 18 rokov, alebo u klienta, a len na základe písomného odporúčania lekára alebo toho preskripčného záznamu, ktorý nesmie byť starší ako 3 dni. To znamená, to je jedna z povinností tej farmaceuta, ktorý to očkovanie bude vykonávať, aby si tieto 3 alebo 4 podmienky, ktoré sme spomenuli, vlastne odkontroloval. Pretože ak si to neodkontroluje a dajme tomu vykoná očkovanie na základe predpisu, ktorý je starší ako 3 dni, tak to už je správny delikt. To už je vlastne nesprávny výkon vlastne tohto výkonu. Ak sa na to pozrieme marketingovo, tak pre lekárne je zaujímavejšie mať pacienta v lekárni a zaočkovať ho a zároveň mu tam ponúknuť nejaké vitamíny na sezónu a tak ďalej, aby si niečo kúpil. Lebo teba by si mali nahajrovať do firiem. Presne, akože si to úplne, že trafil si klinec po hlavičke, lebo aj z pohľadu lekárne je to naozaj, to môže byť, že balík. Že motivovať tých svojich stálych zákazníkov, možno klientov, k tomu jednak, aby absolvovali preventívne očkovanie, aby si to možno u svojho lekára vypýtali ako predpis a súčasne im ponúknuť práve tieto nejaké ďalšie veci. Lebo niektorí majú osobný vzťah s tými lekárničkami, hlavne starší ľudia, ktorí prichádzajú a vedia, že ich tam poznajú, že im poradia a tak ďalej, čiže tam môže byť tá väzba. Určite áno. Takže čo k tomu viac dodať? Už mi kýveš, že nič viac, že už sme dosť dlhí. Pokojne povedz, ako máme ešte celý rok na to, môžeme sa o tom rozprávať celý rok, takže si ešte niečo povieme určite k tomu. A takisto aj naši klienti, teda držitelia registrácií týchto očkovacích látok, sa môžu pripraviť na to, ako túto tému komunikovať, či vo vzťahu, aj to je pozor, aj vo vzťahu k lekárom. Tu máme široký segment domov sociálnych služieb, kde máme starých obyvateľov. Tu máme napríklad si zober, že pre určité povolania i očkovanie proti chrípke povinným. To znamená, to sú všetko premenné, ktoré držiteľ registrácie by mal brať do úvahy a vnímať to v kontexte toho, že zrazu sa môže očkovať aj v lekárni. Teraz si mi nahral smeč, nebude môcť lekárnik očkovať v domove sociálnych služieb v nejakom sterilnom prostredí, že napríklad majú donášky liekov niektorí, že s donáškou liekov príde a rovno tam zaočkuje. Mimo lekárne to nebude možné. Nie, tak ako čítam zákon, ináč to je dosť zákerná otázka, ďakujem. Na záver. Už som stratil pozornosť a ty teraz ideš takto s krivým nožikom hrdzavým do mňa. Vieš čo, tak jak čítam zákon, myslím si, že mimo schválených, mimo priestorov, ktoré spĺňajú predpoklady stanovené práve, ktoré budú upravené vo vyhláške o správnej lekárenskej praxi, to možné nebude. Ale počkajme si na to, keď táto úprava bude ako keby pripravená a potom sa k tomu môžeme vrátiť a možno budeme prekvapení. Tak určite to budeme sledovať a prinesieme ďalšie podcasty, aby boli správne právne podkutí všetci lekárnici. Poďme do toho.
Pochválne reakcie, ale aj odlišné názory či výzvy na diskusný fight smelo posielajte advokátskej kancelárii H&H Partners, a to e-mailom na adresu office@hpartners.eu. Viac o našich sympatických právnických úchylkách pre všetko, čo sa týka liekov, zdravotníckych pomôcok či marketingu vo farmabiznise nájdete na našom webe hpartners.eu.